Mamička, ako som sa narodila? No tak vieš, cerenka, raz nám s oteckom bolo veľmi pekne, tak sme sa rozhodli, že spolu zasadíme malé semienko. Otecko ho dal do hliny, ja som sa o neho starala a obaja sme chceli, aby z neho raz vyrástla veľká, zdravá kvetinka. A tak sa aj stalo. Jedného dňa sme uvideli malý lístok, potom ďalší a za pár mesiacov to už bola veľká rastlina, ktorá nám robila veľkú radosť. A po 9 mesiacoch nastal ten čas. S ockom sme ju otrhali, usušili a tak sme sa zhúlili, že pri sexe sme zabudli na kondom.